Som Eduard Kukan a kandidujem vo voľbách do Európskeho parlamentu, ktoré sa budú konať 24. mája. Chcem bojovať za tých, ktorí sú po 50-ke a cítia sa byť odstrčenými, nepotrebnými, patriacimi do starého železa. Som presvedčený, že tam nepatria, že majú mať dôstojné miesto v našej spoločnosti a tomu sa chcem venovať aktívne na pôde Európskeho parlamentu. Takisto chcem bojovať za tých, ktorí si myslia, že nemôžu dostatočne využívať všetky výhody, ktoré im Európska únia poskytuje. Viem, že Európska únia má na to možnosti, má na to prostriedky, mám dostatok kontaktov, ktoré chcem využívať na to, aby tí naši občania sa naozaj cítili v Európskej únie ako rovnocenní občania so všetkými ostatnými štátmi. Prosím vás o vašu dôveru a o váš hlas, nesklamem vás. Skúsenosti sú zárukou dobrej služby. Preto Kukan.